в школе не сидел, абецеду не видел. Пришли к нему лишки, читали ему с книжки. Som Slovenka. Ako dospelá, zrelá som sa presťahovala do Srbska, tu som si založila rodinu a som matkou dvoch synov. Som šťastná, že už od materskej školy mohli navštevovať slovenské triedy. Mám barbíke, kotitu za babke aj farmu. Pomôj i na Julášku sa rújať. Ja mám najviac doma lopty. Mám jediné auto, aj sa vozím na kauču. Moja omiliená rozprávka je Zlatá kosa. Ja sa volám Ines, mám 5 rokov, chodím do škôlky. Keď prídem do škôlky, ja tam stávam, sadnem aj kreslím. My sme vlastne v našej rodine ani neriešili, že či zapíšeme deti po slovensky alebo do srbskej školy. To bolo akože samozrejmosťou, že ich zapíšeme po slovensky. Mnohé deti nemajú možnosť v škole hovoriť takým jazykom, akým sa rozprávajú doma s najbližšími, s mamou, otcom. Naše deti takú príležitosť majú. Vyučovanie v slovenskom jazyku prináša veľa pozitív a poskytuje hodnotné základy. Ukážej, ako sa volajú, mi povedz. A, B, C, Š. Chodím do prvého ročníka, učíme sa po slovensky a v tejto knihe Šľabikár mali sme čítať, písať a recitovať. Jeden jazyk, to je bohatstvo. Znamená srbský jazyk, aj tak žijeme v srbskom štáte, srbský jazyk, naši žiaci perfektne sa ním slúžia. A čo sa týka slovenského jazyka, to je miesto, škola je miesto, kde sa oni ten slovenský jazyk môžu naučiť perfektne. Tu som prevedla svoje detstvo a všetci sa mi tu. Bude mi ľúto, že viac nebudem s mojimi kamarátmi a profesormi, ale zase bude mi pekne, že idem do novej školy a budem niečo nového vidieť. Toto je náš druhý dom. Učitelia sú nám aj ocko, aj mama, aj všetko. Veľa spomienkov budem mať. Sme všetkom boli dovena, či dobrom, či zlom. Bolo tu veľa toho zaujímavého. Budem to pamätať pre celý život. Človek je bohatší o to, koľko jazykov vie rozprávať. Myslím si, že je to veľmi dôležité. Ja som hrdá, že naše rodiny si ctia a vážia všetky staré obyčaje. Nás Slovákov nielen oficiálne na papieri, ale aj reálne v živote podporujú viaceré silné inštitúcie, ako je Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Matica slovenská v Srbsku, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ale aj menšie miestne spolky, organizácie či združenia. Podporujú aj naše deti, podporujú aj vzdelávanie. Som vďačná a som hrdá, že moji synovia sú žiakmi slovenských tried. Ja už viem aj písať, viem napísať Ines, mama Viktor. Myslím, že by sme si mali využiť tú možnosť, že máme slovenskú školu a že si môžeme deti zapísať do slovenských školov. To môže byť len ako jedna z kartou ďalej. Znamená, oni už vedia srbčinu, žijeme v Srbsku, ale vedieť ešte jeden jazyk je oveľa lepšia vec. Ak máte slovenské korene a dieťa, ktoré nastupuje do základnej školy, neváhajte a zapíšte ho do slovenskej triedy. Nemáte čo stratiť, práve naopak. A čo si myslíš, ktoré je najkrajšie slovo na svete? Najkrajšia reč na svete je mama.
Slovenské triedy, naša budúcnosť.